Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa a dneska to bude video z jedného takého programu na miniatúry alebo niektoré iné programy. Ale my si povieme jeden z najlepších a to je Krita. No, volá sa to Krita. Takže sem pre vyhľadávanie napíšte krita.org, presmeruje vás to sem. Tuto kliknete na tlačítko download. Tu vás to klasicky si to stiahnete v inštalačkách, tuto, takto. A potom, keď to budete mať, a tuto otvoríte tento nástroj. Volá sa to Krita, áno, tuto. A tuto ja už mám nastavený jeden obrázok, takzvané, ja si idem upraviť svoj skin v Robloxe, iba na náhľadovky. Takže ja si tu otvorím tento, ale vy si asi nový obrázok urobíte. Toto môžete nechať tak. A tu si ešte môžete vybrať, že ako to chcete mať. Ja to chcem mať takto, takže a tu dáme vytvoriť. A už vidíme, že tuto takto môžeme kresliť. Ale tuto sú všelijaké nástroje, ich tu strašne veľa, kľudne si to študujte sami. A tuto sú vrstvy, ako približne vo Photoshope. A tuto je aj taká funkcia, že priehľadnosť. Takže my si zaklikneme na background a znížime si ho. A môžeme si ho takto znížiť, ale my nemôžeme kresliť, lebo je vrstva uzamknutá. Tuto, keď pôjdeme na prvú vrstvu, tu už môžeme kresliť. Dobre, ale a tuto si asi do vás vyššie. Dobre, tuto. Dobre, vy budete pokračovať v tomto, ja si budem upravovať svoj súbor. Takže otvoriť. Ja si tu dám svoju snímku, túto, áno. A tu už môžeme si upravovať všelijako. A tuto môžeme už kresliť, zamazať. Takže guys, takže tu máme aj Generated AI for Krita. AI, tento plugin je najhodnotnejší to, čo Krita má. Takže my klikneme sa na download. A toto si dáme toto. Dobre, takže toto si stiahnuť. Toto. Takto, hotovo. Toto zatvoriť. Takže rovno si otvoríme aj Kritu. Toto musíme zatvoriť. Aby sme si mohli do Krity nainštalovať ten. A toto dáme. Pôjdeme rovno do záložky nástroje a skripty. A tuto a tu zvolíme importovať a tuto vybereme túto import Python plugin from file. A tuto si vybereme ten plugin. Pôjdeme do stiahnutých súboru a tuto si vybereme tento plugin. A musíme si reštartovať tento nástroj. A teraz, keď sa nám konečne reštartuje, dáme nový obrázok a vybereme si z týchto dvoch, čo chcete. Ja si dám toto a dáme vytvoriť. No a teraz už môžeme dať ja vám to ukážem. Keď pôjdeme sem do nastavenia a tuto si už keď pôjdeme do nastavenia panely a tu už si vieme dať AI. Yes! Dobre, konečne sa tam dostali. OK. A tuto dať config. No to nič. Takže ja vám to vysvetlím, ako to funguje. Takže, ak chceme tento AI image rozjeť v plnej paráde, tak si musíme najprv nakonfigurovať. Ja by som vám doporučoval toto, takto.
Potom už iba jednoducho klikneme na tlačko install. Keď sa nám to bude inštalovať, koľko to potrvá. Takže, keď sa vám to už nainštaluje tá umelá inteligencia, tak tuto už máte, tu si môžeme vybrať, že hociaké tieto veci. Anime znamená proste anime, všetci vieme, čo je to anime, je to noob, takže cinematic photo, to znamená, že realistické fotky. Comic and anime, to je not. Digital artwork, to znamená, že screenshoty z nejakých hier, alebo proste, chápeme, proste nejaké hry. Ja chcem konkrétne hru, tu si môžeme napísať nejaké, no ale my sa vrhneme na what? No, takto, áno. A tu dáme fill, znamená vyplniť. Dáme default, hej? Default? Môžeš sa nastaviť default? Generate custom. Tak dáme toto napríklad. Hej? Fortnite. Toto není veľmi Fortnite. Dobre. Takže tuto a tuto nám ešte pracuje. Môžeme si tu Fortnite. To není veľmi Fortnite. Dobre, takže Fortnite fight, hej? To není veľmi, dobre, takže dáme si fill. Tak tuto nám tuto vidíme, že umelá inteligencia trošku pracuje nám, áno. No dobre, takže ja si tu pretiahnem svoju postavičku, aby trošku sme vedeli, čo máme robiť. Takže, ja tu mám svoju snímku obrazovky svojej postavičky v Robloxe. No, a tu už môžeme robiť. Takže, ja sa tak teším na to. Ja to úplne zdemolujem. Takže, čo by sme mohli upraviť? Mohli by sme upraviť tie vlasy. To som nechcel. Takže, toto vyberieme, áno. A mohli by sme zmeniť tie vlasy, takže napíšeme čierne vlasy. Toto máme čierne vlasy a dáme fill. Takže toto napíšeme Roblox. Kde to znamená? Toto máme aj napríklad, že koľko ako má byť silná tá umelá inteligencia, to má na 100. Ale ja hľadám jednu konkrétnu vec. To nám pracuje. OK, tu už nám vyšli. Docela dosť nám tu vyšlo. Tuto to trošku veľmi nezapadá. Ale tuto to zapadá dobre. Toto celkom tiež dobre zapadá. Ona, ako vidíte, ona nám ešte stále generuje. Tu si môžeme ešte aj vybrať, že koľko. Ale to, neviem, to som mi vygeneruje ešte. OK. Ešte mi stále generuje, počkaj, čo? Takže toto je dobre, začneme od začiatku. Toto sa docela tiež zapadá, ale mi sa ešte najviac páči táto. Toto necháme tak. Takže teraz tu zmeníme ten shirt.
napíšeme cool Roblox musíme to písať v angličtine, takže dáme si tu film. A keď si to vyberete, tak sa vám to označí hviezdičkou. OK! To vyzerá mega dobré. To vyzerá mega dobré. Akože nesedí to do mojej farby, ale toto sedí. To je dobré! To je dobré, to je pekné. Mne sa to páči. Toto, ale ono to ako sa spája, to je mega dobré. Asi je to najlepšie si toto. OK. OK. Tričko a hleru trošku máme. A teraz si vybereme t-shirt. OK. Takže dáme t. Onočka. Shirt. Áno, takto. Feel. Áno, toto znamená, že to generujem. Tá. OK, to nezapadá. Umelá inteligencia to veľmi pokazila. Ajaj, to nie je dobré. Ja lietam! Mohla by ste ešte trošku viac vyfilovať, prosím. Keď potrebujete viac, tak tu dajte ešte raz fil, on vás to... Ešte raz vám to vygeneruje. Sorry za ten zvuk, to bolo... OK, toto sú jediné také dobré. OK, toto sú jediné také dobré, takže áno. To je dobré. Máme tu... More... Naval tieto. Ale si mi nesedia. To nie je dobré. Ja si nevšiml. Má to byť Nevyzerá to tak zlé. Dobre, dáme si to. Toto je môj finálny set. A ešte rozmýšľam, že by som mohol ešte nejaké doplňky pridať. Nevyzerá to veľmi blahovne, hej? Ale ja rozmýšľam, že ešte trošku zmeníme tie okuliare. Ne. Zmeníme celý ten face. Lebo ten face není veľmi dobrý. Takže cool Roblox face. Dúfam, že umelá inteligencia vie, že čo je to Roblox, dúfam. Padli sa na hviezdičku. Takže dúfam.